Dnešná doba je raz taká, mnohé deti mobil láka, pozerajú sa naň stále, oči majú už na mále. Preto treba očká cvičiť, viac pohybu im dožičiť. Šup na výlet do prírody a napiť sa čistej vody. Pozri doprava, pozri doľava, nech na oči nepadne únava. Pozri do blízka, pozri do ďalky, možno na lúke spadáš fialky. Ak chceš zdravé očná mať, odlož mobil, poď sa hrať s kamarátmi, športovať a zdravo sa stravovať. La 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 la. Ak sa očka unavia, vo výkone poľavia, nedokážu vidieť jasne, nerozlíšia farby krásne. Očko jedno a či v páre, pomôžu im okuliare, zlepšia imidž a aj zrak, netreba sa ich báť. Vyberieš si krásne štýlové, je tu niekto, kto ti pomôže s pestrým a či tenkým rámom, potešíš sa okuliarom, hurá! Pozri dole, pozri hore, spadáš vtákov na oblohe. Pozri dopredu, pozri dozadu, rýma si ti zlepšia náladu. Ak chceš zdravé očná mať, odlož mobil, poď sa hrať s kamarátmi, športovať a zdravo sa stravovať. Ak chceš zdravé očná mať, odlož mobil, poď sa hrať s kamarátmi, športovať a zdravo sa stravovať. La la la. Mobily očkám škodia, o tom už aj deti vedia. A preto, keď si na budúce pozrieš rozprávku, daj si od mobilu krátku prestávku. Za dôveru ďakujeme a všetkých pozdravujeme. Ahoj! La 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 la.